teda sme si pre vás pripravili s Jankou Kinaráckou a Mirkou Javorkovou. Pýtali sme sa našich spolužiakov na druhom stupni, či budú robiť valentínky a ak áno, tak aké? To sú reakcie. Budeš robiť valentínky? Áno. Komu? Pre seba. A tak. Aha. No. Nič viac? No. Žiadnej babe? Teoreticky by som mohol ešte, akože manželka Adolfa Hitlera a opasné. Ona ešte tam nežije ešte. Mlynská, Janka Kinaráckova a Mirka Javorková. Dovidenia.